Mám úžasné priateľky, všetky milujem, som za nich vďačná, lebo bez nich by bol môj život bezfarebný. Svojimi farbami ho rozjasnil aj príbeh mojej Zuzany Medzai. Spomínam si, ako som túto svoju milovanú priateľku spoznala. Stále v šerej kuchyne s úsmevom na perách a s bábetkom v rukách. Vtedy som ju registrovala ako ženu muža, ktorý mi pomáhal. Vďaka nemu som sa opäť cítila pri sile. Ale nechcela som o sebe, chcela som o Zuzane. Stretávali sme sa dosť často. Zuzana je jednoducho skvelá na debaty. Milujem, keď ma objíme. So žiadnou priateľkou sa neobývam tak, ako s ňou. Zbadám ju, ale tým do jej objatia ona svietí môj tvár a vyposkáva mi líca. Tak, ozajstne. Vedela som, že naše stretnutie má hlbší význam, no v tej chvíli som ešte nevedela, aký. Veraz lete spomínam na to, ako dnes sme s bývalým manželom išli na zmrzlinu do nedalekého mestečka. Modré mali roky neprekonateľnú najlepšiu zmrzlinu. Punčová s rozienkami nasiaknutými smotanou, to je moje. Na diaľnici sme smerom do nášho mesta videli obrovskú zápku, tak sme sa zhodli, že domov pôjdeme po starej ceste cez dediny, aby sme tropických teplotách, ktoré práve vládli, nedostali sa do tej obludnej kolóny. Ako teraz. Na zmrzline sme sa nezdržali dlho. Nakúpili sme aj do mrazničky a vydali sa domov dohodnutou druhou cestou. Na naše prekvapenie sme ostali stať hneď v ďalšej dedine na úplne rovnej ceste. Niekto havaroval do stromu. Dopravný policajt striedavo púšťal auta. Práve keď sme boli na rade, zastavil náš pruh, aby mohli prejsť auta opačnom smere. Asi 2 metre od nás bolo havarované auto skrižené na cesty a zapreté o strom. Sedela som a rozmýšľala, že v ňom zrejme bola rodina. Mužovi som povedala, že sa tam viezlo aj dieťatko. Javilo sa mi to tak. Asi tým, čo bolo v aute, už neviem, či to bolo viac vecí, deka alebo niečo iné, čo ma v tom presvedčení otvrdzovalo. Bolo také zvláštne stáť tam, ako by mi bolo z niečo z tej situácie zrejme. Nevidela som však, čo je to za pocit. Ešte na diaľnici som mala telefonát, že Zuzana s manželom a 8-mesačným synom havarovali na rovnej ceste. Na tej ceste bol aj jej príbeh. Bola som tak blízko a zároveň ďaleko. Zuzanin manžel, synček bojoval o prežitie a ona podstúpila náročnú operáciu, aby za niekoľko nasledujúcich mesiacov ležala bez pohybu s početnými fraktúrami a prasknutou pánvou. To už som vedela, aký cieľ mám na malo naše spojenie. Byť so Zuzanou v najťažších chvíľach jej života. Na moje veľké prekvapenie bola v tých chvíľach veľmi silná. Všetci sme verili, že chlapci to prežijú. Medzi tým som chodila inej milej priateľke, ktorá mi pomáhala očistiť sa od rôznych neblahých energie a prianí, čo sa na mňa nalepili. Spomínam si, ako sa ma opýtala. Ty sa veľa narobíš, kým niečo dosiahneš však. Popravde, neuvedomovala som si to, myslela som si, že aj iní sa nadrú. No ako ma očistila môj život, bol o poznanie ľahší. Keď som za ňou opäť išla, aby pomohla, iba sa na mňa pozerala a povedala, Evička, malý už tu nie je a otec pôjde za ním. Nemocnic nebol ani jeden z nich vyhlásený za mŕtvého, no v duchovnom svete si už obaja možno veselo kopali loptičku. No Zuzane som túto informáciu nepovedala. Nechala som veci plynúť o pár dní, bolo všetko jasné, že naša viera, že chlapci to prežijú, tento raz nestačila. V živote som nikoho nevidela tak odhodlanie vykráčať svoju bolesť zo straty milovaných, ako to urobila Zuzana. Cestu do Santiago de Compostela podstúpila sama, krok za krokom. Prešli ňou všetky emócie, od slz, cez krik, bolesť i nádej a radosť, keď zistila, že zázraky sa dejú. Po stovkách kilometrov si zrazu sadla, aby si vydýchla. Vtedy jej pohľad padol na kameň pri ceste. Bol ňom veľkými písmenami vyrité Max. Zuzana sa usmiala a pozerala do neba, lebo náhody neexistujú. Maximilián, Max sa volal jej syn. Na záver cesty sa pri nej zastavil starší pán, ako mi povedala, mal veľa rokov, ale krásnu tvár. Podal jej ruku a do cieľa ušla s ním. Predstavil sa ako Max. Zuzana si na toto celé spomína takto. Keď som ležala v nemocnici, každý deň za mnou chodila rehabilitačná sestra. Okrem cvičenia mi raz povedala modlitbu, ktorá bola iba pre mňa. Bože, prosím, daj mi silu prijať veci, ktoré zmeniť nemôžem.
Daj mi vôľu zmeniť veci, ktoré zmeniť môžem, a múdrosť rozpoznať rozdiel medzi nimi dvoma. Ja som sa však celé roky po autonehode správala úplne naopak. Chcela som meniť veci, ktoré sa už zmeniť nedali, a nemala som ani chuť niečo, nie to ešte vôľu meniť veci, ktoré som zmeniť mohla. Kompostela ma naštartovala a ukázala mi, že prirodzenou súčasťou našich životov je to, že niekedy kráčame do kopca, inokedy z kopca, že niekedy je cesta ťažká, no keď to nezdáme a kráčame ďalej, môžeme sa zrazu ocitnúť napríklad na prekrásnej lúke plnej kvetov a motýlov. Dnes som rada, že som to nezdala a kráčala pred, aj keď som niekedy kvôli bolesti vlastne ani nekladal nohu pred nohu, ale plazil som sa. No pokračovala som, napredovala. V ťažkých chvíľach som si hovorila: Zuzana, pokým dýchaš, žiješ, tak aspoň dýchaj. Nič na zemi netrvá večne, preto ani takto ťažko ti nebude stále. A presne tak, ako noc vystrieda deň, aj v mojom živote vyšlo slnko a znova som začala milovať život. Vo chvíli, keď Zuzana vykračala svoju bolesť Santiago de Compostela, odhodila Maxové topánočky do minulosti, zatvorila bolestnú kapitolu a začala maľovať. Keby ste videli, s akou vášňou moja Zuzana maluje obrazy, keď na plátno nanáša tekutý vosk a potom zapálí oheň, aby jeho sila obraz dotvorila. S takou vášňou maluje ten, kto vie, čo je duša cez tvorivosť hovorí. Čo jeho duša cez tvorivosť hovorí. Zuzana dnes prostredníctvom terapie pomáha iným preniesať cez rôzne životné situácie. Je to moja drahá priateľka, ktorá to dala. Obe sa stále tešíme, ako sa budeme hrať na paničky. Ešte rúz, krásne šaty. A ideme si užiť život. S vášňou sa smie, tancovať. A keď sa dohľadá.